Povieme to takto. Ak by sme chceli niekomu predvádzať, čo dnes dokážu a ako vyzerajú online automaty novej generácie, určite by vo výbere boli hry od Red Tigeru. A možno aj konkrétne Primate King, ktorý si dnes ukážeme. Ten totiž, hlavne vizuálne, ale aj herne, stojí za hriech. Pustiť sa zapasy s prerasteným upečím kráľom má svoje grády. Nejdeme to zdržovať. Z grafiky online hry Primate King sme boli nadšení. To už tak u hracích automatov od Red Tigeru býva. Dávajú si na vizuáloch záležať a my im to všetko žerieme aj s naviakom. Jedinú malú pripomienku máme až príliš statickému pozadiu. Ale inak, krásna šablóna, nádherné symboly a to všetko je dokonale doplnené fakt úžasne namixovanými zvukmi. Keď opičí kráľ prvýkrát zreve na válcoch, tak sa vám zježia chlpy na chrbte. Za to ručíme. Na úplne prvý pohľad je hrací automat Primate King celku nenápadný pedvalec so 4 symbolmi na jednom válci a s 30 výhernými líniami. No v tomto prípade je tu jedno veľké ale. Keď sa totiž zadarí, z 5 valca sa razom stane 6 valec. A to už nastalo počas celého trvania hrania tej konkrétnej hry. Ale o tom potom v bonusoch. Princíp hry Primate King je inak primitívne jednoduchý. Ako vždy máte za úlohu vytočiť na valcoch čo najviac výherných symbolov, zoradených na niektorej z výherných línií. Takáto výherná kombinácia musí začínať na prvom valci vľavo a čím viac symbolov je v nej zreťazených, tým vyššia bude výhra. Minimálne musia byť na línii 3 rovnaké symboly v rade. S ovládaním online automatu Primate King nebudete mať žiaden problém. Je triviálne. Hlavné ovládacie prvky sa nachádzajú na spodnej časti obrazovky. Úplne naľavo je stávka. Kliknutím si vyberiete sumu, ktorú chcete staviť. Následne môžete okamžite roztočiť valce, kliknutím na tlačidlo Spin, alebo to necháte na automatiku. Tlačidlo Autoplayu je hneď vedľa voľby výšky stávky a má niekoľko príjemne detailných nastavení, ako si automatickú hru čo najlepšie prispôsobiť. Posledným aktívnym ovládacím prvkom, teda okrem voľby, či chcete vypnúť alebo zapnúť zvuk, je Turbo Mod. Automat nám ale prišiel dosť rýchly aj sám o sebe, takže nevidíme dôvod na to ho zapínať. Poďme konečne na bonusy, lebo ich mechanizmy nie sú úplne obyčajné. Dôležitým prvkom je tu Wild Symbol, na ktorom je vyobrazený samotný opičí kráľ. Ten okrem toho, že štandardne nahráda symboly v výherných kombináciách, robí aj ďalšiu prácu navyše. Napríklad zbiera zlaté mince. Zlaté mince sú dôležitým prvkom hrateľnosti výherného automatu Primate King. Napravo od hracieho poľa je panel postupu zlatých mincí. Je rozdelený do troch úrovní. A k čomu slúži? Počas točenia valcov sa pri náhodne zvolených symboloch zobrazuje zlatá minca. Samo o sebe to nie je nič dôležité, no ak sa na konci spinu zjaví na valcoch aj Wild Symbol, opičí kráľ zreve a mince sa pekne zozbierajú a pridajú do tohto panelu. Cieľom je dostať sa až do tretej úrovne, pričom na postup z predchádzajúcej úrovne potrebujete 30 zlatiek. A čo sa stane, keď sa panel naplní? Áno, práve vtedy sa pridá ten šiestý balec, o ktorom sme už hovorili. A ako sme spomínali, bude to natrvalo, až dokým hru Primate King nevypnete. To ale nie je všetko. Divoký symbol sa tiež mení v závislosti na úrovni, ktorú práve ukazuje panel mincí. Pokým nedosiahnete prvú úroveň, Wild Symbol bude na ploche iba jeden. Čím vyššia úroveň, tým viac toho však dokáže. Prvá úroveň zmení Wild Symbol na Stacked Wild Symbol, zobrazujúci sa na jednom celom valci. Druhá úroveň zachováva Stack Wild, no pridáva k nemu aj násobenie výhry náhodným násobiteľom. Tretia úroveň znamená, že Wild Symbol je stacked a výhra sa na začiatku násobí násobiteľom krát 2. Okrem toho sa však z Wildu stáva aj Sticky Wild, a teda sa Wild Symbol uzamkne roztiahnutý na celý jeden valec. Takto zostane uzamknutý až do prvej nevýhernej otočky. Platí však, že pri každej výhernej otočke, ktorej je Wild Symbol súčasťou, sa násobiteľ výhry zväčší o plus 1. Aj táto funkcionalita platí až do prvej nevýhernej otočky. Už máte bonusov dosť? Ešte je tu funkcia Primate Smash. Tá sa v hre Primate King spúšťa náhodne. Stačí, aby sa na valcoch zobrazil Wild Symbol a nebol súčasťou výhernej kombinácie. Vtedy sa môže stať, že opičí kráľ zreve, čím na hracej obrazovke zničí všetky nízke výherné symboly a na ich miesto padnú symboly s vysokými hodnotami. Online hrací automat Primate King nás úprimne nadchol. Bavil nás vizuálom, nerozčuľoval ovládaním či pomalou hrateľnosťou a pridal navyše parádne a celkom časté bonusy. My sme si ho naozaj užili a vy môžete tiež. Nájdete ho v online kasine Svet hier Nike, kde je k dispozícii aj v bezplatnej demoverzii, aby ste si ho mohli pred ostrým hraním aj vyskúšať.